Družstvá železničných hasičov z celého Slovenska sa stretli v škole požiarnej ochrany v Považskom Chlmci pri Žiline. Súťažili v hasičskom športe, bežali cez prekážky či liezli na cvičnú stenu. Vo všetkých disciplínach išlo predovšetkým o to byť čo najrýchlejší. Súťažilo 7 družstiev, a to nie len zo Slovenska. Pozíciu favoritov potvrdili českí kolegovia, naše družstvá sa ale zahanbiť rozhodne nedali. V hasičskom športe je dôležitá nielen rýchlosť a technika, ale aj tímová práca. Na tejto súťaži sú na všetky hasičské útvary Železnice Slovenskej republiky: Černá, Tisov, Košice, Zvolen, Žilina, Nové Zámky a Bratislava. Není tady soutěžní družstvo z jedné jednotky, ale je to výběr z celé České republiky. V rámci nejakého času, ktorý sa vždy nájde, tak snažíme sa, aby to bolo čo najlepšie. Priestor dostala aj technika. Pásového robota chcú železniční hasiči využívať v reálnych zásahoch. Tento miniteleoperátor v tomto vyhotovení je vybavený kamerovým systémom, umožňuje prenášať diaľkovo obraz, zvuk. Dá sa použiť na veľa účelov, aj na hasenie, aj na detekciu plynov. Dajú sa to namontovať analyzátory výbušnín. V extrémne horúcom dni železniční hasiči mali aspoň jednu výhodu. Vodný kúpeľ príjemne osviežil. Zo Žiliny pre televíziu je Andrea Lukoničová. Pracovný týždeň je už za nami, piatok bol však bohatý aj na ďalšie udalosti, ktoré si určite nenechajte ujsť o pár minút.